priatelia, tak toto ma dostalo. Poviem vám krátky príbeh. Mám sesternicu, s ktorou som sa fyzicky nevidela možno 10, možno 15 a možno, že už 20 rokov. Ale na Facebooku sme kamošky. A tak ako ona pozerá, sleduje, že čo robím v živote ja, tak robím to isté s ňou. A ona okrem toho, že je psychologička, tak si tie svoje ťažké chvíle, ktoré ako psychologička má, kompenzuje tým, že vytvára krásne veci. A na jej facebookovej stránke som našla, že vytvára nádherných hmyzošov. No, odpadnete. Toto je jeden z nich. Toto, moji zlatí, je, viete čo? Mšica. Poznáte mšice? Keď máte záhradu a kvety a kadečo, tak toto sú tie malinké chrobáčiky, ktoré vám okolo tej rúže tam sedia a vám to lezie na nervy, pretože sú lepkavé a vadí vám, že tá rúža nebude krásna. Tak od dneska milujete mšice, lebo toto je jedna z nich. Ale Andrea, tá moja sesternica, mi poslala iných hmyzošov. V takomto vrecku je jednoznačne bude motýl. Otvoríme. Aha, rozviežeme. Otvoríme. Ja sa strašne teším, strašne je to zlaté. Aha, kukla. Motýl je kukla. Takto je zabalená a teraz z každého motýla, keď sa nič nepokašle, bude jedného dňa motýlik. Takže šuplup. Máme hmyzoša motýlika rozkošného a ododnes v mojom kamennom obchode si ich môžete kúpiť už ododnes a na web ich dám čoskoro.